To, že ste narazili na toto video, nie je náhoda. Tento február Boh daruje vám a vašej rodine požehnania nad vaše predstavy. Aby to bolo 100% účinné, prečítajte si to až do konca a uveríte v jeho silu. Dnes sa modlím za tých, ktorí naliehavo potrebujú Boží zázrak, najmä za rozbité manželstvá a rodiny, za tých, ktorí trpia, za ľudí postihnutých vojnou, aj za osamelé deti a starších. Modlím sa, lebo len Boh dokáže uskutočniť nemožné. On vie otvoriť cestu tam, kde sa zdá, že niet východiska, a priniesť riešenie tam, kde všetko vyzerá stratené. Nech Boh ukáže smer každému, kto to najviac potrebuje, a naplní jeho život svojim zázrakom. Ak veríš, že Boh ťa požehná, napíš amen. Aj ty zažiješ svoj vlastný zázrak.